Otvorme Bibliu, Židom 6. kapitola a budem čítať prvú časť prvého verša. Ináč videli ste to video, som nevedel, že sa to bude pred celým zhromaždením ukazovať, o Dáriovi, Macedónec. Mne to prišlo také milé. Macedónec. Priatelia, normálne, že hneď som si musel 16. kapitolu skutkov apoštolských prečítať o Macedóncovi. A pokrstili sme ho tam v mori, hej, na dovolenke. A musím povedať proste, že to není tak, neviem, kde šla Števka, ale to je jedno, ale není to tak proste, že by Števka sa ráno zobudila o 6, že Boh jej ukázal nejaký sen alebo nejaké videnie a teraz vybehla do druhej miestnosti, poskákala po Peťovi a povedala, že stávaj, musíme ísť do Petrčane, presne tam a tam. Hej. To vôbec tak nebolo. Úplne prirodzene Boh vedie. Hej. Netreba hľadať v tom, koľkokrát proste sa pozrieš späť vo svojom kresťanskom živote a zistíš, že Boh ťa v mnohých veciach viedol. Hej. A zrazu proste, ale tento chalan, on sa modlil proste, že ho nemá kto pokrstiť. Že v celom Macedónsku tam sú len ortodoxní. Tam sú sami ortodoxovia. Hej? A že oni ho nepokrstia, lebo krstí sa len malé dieťa. Hej? A on to pochopil, on sa obrátil, normálne sa obrátil a už potreboval, že chce byť pokrstený, ale nevie, tak sa modlil a zrazu Boh mu povedal, nejakým spôsobom to ukázal proste, že dvaja ľudia, ktorí budú na pláži čítať Bibliu, oni ti pomôžu. To je neskutočné. A zase Števka, proste ona len kde si vyhodila Bibliu tam na pláži. Nie, samozrejme, že chcela čítať, alebo jej čítala. Ale proste, a tento chlapík bol hotový. Vybehol, že čo ideme robiť. Že teraz, že ty si ako dlho v Pánovi? Toľko a toľko rokov. A ty? Toľko a toľko rokov. Tak ty ma pokrstíš. Hej, a to bolo to... Ale Števka hovorí, že počkaj, to ja nemôžem. My tu máme pastora. Tak mi volali a ja im hovorím, však ho pokrstí. Ja tam budem chodiť do Petrčane. Ale proste tak sme to spravili, že sme šli na druhý deň proste na tú pláž. Bola krásna, celkom fajne tam bolo. Také presvetlené, krásne more, presvetlené také, lebo dolu bolo taký svetlý piesok. A to krásne. A tak tam sme ho pokrstili. Fakt dobre. Bolo to zaujímavý zážitok, máme s ním kontakt a už som ho volal, nech príde na Slovensko, alebo po prípade, že možno my tam pôjdeme, nie. Nie, však kačo. Kým sa dá, treba. Halelúja. Takže Boh prirodzeným spôsobom vedie človeka. Úplne prirodzeným. Netreba v tom hľadať žiadnu mystiku. A práve tí ľudia, ktorí sa dostanú do tých mystických, takých čudných, nevysvetliteľných vecí, že majú stále samé videnia a počujú hlasy, to už je čudné. Hej? Proste normálnym spôsobom Boh vedie. Hej? Normálnym. Takže Židom 6.1. Treba ďalej pokračovať, určite treba hovoriť o tom, že Boh je dobrý, samozrejme, lebo Božia dobrota nás vedie k pokániu, ale musíme udržať aj určitý vysoký štandard, životný. My musíme sa hnať za dokonalosťou, hovorí písmo, a musíme sa naťahovať, aby sme mohli rásť vo všetkom. Vo všetkom. Takže, čo hovorí Pavol? Preto nechajme teraz začiatky učenia o Kristovi a venujme sa tomu, čo vedie k dokonalosti. Nechajme teraz začiatky učenia o Kristovi a venujme sa tomu, čo vedie k dokonalosti, respektíve dospelosti. Hej? Lebo
to nie je proste, že človek môže byť na tejto zemi dokonalý, ale môže byť dospelý. Hej? Tá dokonalosť, ona sa spája trošku s tým, že to je nedosiahnutelné. Ale poviem ti, že dospelosť v Kristovi je dosiahnutelná. Hej? A môžeme vidieť mnoho príkladov v písme. Môžeme vidieť apoštola Pavla, môžeme vidieť Jána, môžeme vidieť a tak ďalej. A toto sú naše modely, toto sú to, kde máme hľadieť. Toto je model toho, čo máme žiť. Takže nie je dobré stále sa venovať, tak to poviem, hej, proste nemôže, je dobré byť dieťaťom v Pánovi, hej, ale nie je dobré, aby si po 20 rokoch bol stále dieťa v Pánovi, hej. Je dobré, aby človek vyrástol. Bible 21, aj 21. století hovorí, že nechme tedy úvodných rečí o Kristu a smiežujme k dospelosti. Hej, takže ide o dospelosť v Kristovi. Častokrát nie je problém taký silný, že by človek ho nevládal niesť. Väčšinou je to tak, že človek je slabý a preto potrebuje vyrásť a potrebuje sa stať silnejším. Hej. Preto ľudia potrebujú zosilnieť. A tieto časy, v ktorých sa nachádzame, sú charakteristické čím? Uplakanými deťmi v dospelých telách. Myslím to vážne. Uplakané deti v dospelých telách. Krehkí ľudia, zbabelci, ktorí nedokážu čeliť výzvam v živote. Hej. A takisto slabými a hlúpými vodcami. To je charakteristika dnešnej doby. Hej. To vidíme okolo seba. A neuraz sa, keď hovorím tieto veci, lebo tieto veci treba vypovedať. Tieto veci treba povedať, my sa musíme konfrontovať s Božím slovom. Naše životy, nestaneš sa dospelým, ak nebudeš konfrontovať svoj život s Božím slovom. A je absolútne nevyhnutné, aby kresťania boli silní ľudia. Silní. Pevní. A preto dneska budem hovoriť o húževnatosti. Budem hovoriť o tom, že čo to znamená byť silný v Pánovi. Čo to znamená, ako to vyzerá. Lebo, viete, hej, doba je hektická. Doba je taká, aká je a prichádzajú tlaky a prichádzajú stresy na človeka. A my musíme sa naučiť, ako zvládať tieto veci. Ako sa vedieť veciam postaviť a zvíťaziť. Židom 5, 12 a 14 hovorí nasledovnú vec. Budem čítať z takého voľnejšieho prekladu. Po takom dlhom čase už by ste sami mohli byť učiteľmi, no opäť potrebujete, aby vás niekto učil duchovnej abecede. Potrebujete ešte mlieko, nevydatný pokrm. A ten, čo znesie iba mlieko, je ako dieťa. A nechápe teda slovo o spravodlivosti. Výdatný pokrm je pre vyspelých. Pre tých, čo cvičením vypestovali zmysly tak, že rozoznajú dobré od zlého. Takže vidíme tu, že človek, ktorý znesie iba mlieko, lebo všetko ostatné ho irituje, ho trochu vyvádza z miery, tak nechápe veciam. Hej? Nechápe slovo o spravodlivosti, respektíve o súde. A asi budem v tejto téme pokračovať aj v stredu, myslím. Hej? Pôjdem ešte asi trošičku hlbšie ako dnes, ale dneska si chcem, že by sme si povedali určité veci. Tieto veci, aj prečo častokrát ľudia očakávajú, že keď prídu do cirkvi, že potrebujú počúvať príjemné nejaké sladké, mäkké reči, hladké, ktoré lichotia ľuďom. Hej. Prečo toto, takúto atmosféru, ja si myslím, že takúto atmosféru nikto nechce. Hej. My potrebujeme
počuť Božie slovo od A až po Z. Nielen ABC, nielen ten začiatok, ale všetko. Všetko potrebujeme z Božieho slova. Božie slovo má moc spasiť naše duše. Božie slovo má moc premeniť naše životy. Vďaka Bohu. A hovorím zo svojho vlastného života. Keď Bohu umožníš, keď sa neurazíš, priateľu, keď sa neurazíš, budeš veľmi silný človek. Budeš veľmi silný človek, keď sa toto naučíš. Biblická múdrosť, pozri sa, výdatný pokrm je pre vyspelých, pre tých, čo cvičením vypestovali zmysly tak, že rozoznajú dobré od zlého. A toto je definícia biblickej múdrosti. Biblická múdrosť je schopnosť rozpoznať rozdiel. Hej. Rozdiel medzi správnym a nesprávnym, dobrým, zlým. Rozdiel medzi ľuďmi, rozdiel v atmosfére, rozdiel v prostredí, rozdiel vo všetkom. Hej. Schopnosť rozpoznávať rozdiel je vecou vyspelých ľudí. Tuto to čítame, tuto to vidíme. Takže, a to sú tí ľudia, ktorí nehľadajú celý život len mlieko, ale hľadajú všetko od Boha. Všetko. A tu vidíme, že človek rastie pokrmom. Mlieko teda patrí deťom, ale kresťania nemôžu stále fungovať na mlieku. Vidíme, že jasné, hej, ja si to myslím proste, že niektorí kresťania by sa už mali odstaviť. Nie, to sa tak hovorí, nie? Že keď matka odstaví dieťa od prs. Takže nemôžeme byť ľudia, ktorí len mliečko. Musíme byť ľudia, ktorí zoberú aj tvrdý pokrm. Ľudia nesmú mať svrbľavé uši. Hej? A my vieme, že v posledných dobách, a to je táto doba, ktorá iná, hej? Tá, čo za nami bola tiež posledná, ale táto je ešte poslednejšia. A zajtra, ak bude, tak bude ešte poslednejšia. Takže môžeme vidieť tento fenomén, tieto zvláštnosti vo svete, čo sa začína diať, alebo čo sa deje okolo nás. A ja si myslím, taký zlomový bod bola korona, ale aj určité veci, ktoré sa odohrali, ja budem asi o tom v stredu viacej hovoriť, budem hovoriť o určitých súdoch, ktoré prebiehajú dnes vo svete. A je to zaujímavá téma, takže odporúčam, príďte. Celé písmo, priatelia, celé písmo je k rastu. Celé písmo je k rastu, nemôžeme si vyberať. Celé písmo. Hej, takže ľudia majú tú tendenciu, hej, vyberať si len tie veci, ktoré chcú počúvať, že? A potom si teda zháňajú nejakých učiteľov. Pozri, Matúš 23:23 hovorí takúto vec. Beda vám zákonníci a farizejovia, pokrytci, alebo teda tí, ktorí sa pretvarujú, pretože dávate desiatky z máty a z kôpru a kmínu, chápete takých vecí, čo na záhradke niekde doma. To bolo absolútne nepodstatné proste. Tuto Ježiš ukazuje určité priority. Určité priority z kôpru a kmínu. A opustili ste to, čo je ťažšie v zákone, súd, milosrdenstvo a vernosť. Toho bolo treba činiť, ale tamto neopustiť. Hej? Čiže tu není o tom, že by sa desiatky nemali dávať, hej? Keď tu Ježiš ukazuje na to, že z čoho vlastne dávali tie desiatky z kôpru. Ja mám rád kôprovú mačku, ale proste veľa ľuďom to nechutí. Ja neviem, akože komu to doniesli kňazovi do chrámu. Viete, čo mal z toho proste, že každý deň nejaká kôprová mačka. Takže sú veci v písme, priatelia, kde sú tu nazvané, že sú ťažšie. Ťažšie. A ja to chápem. Ale ťažšie veci musia byť. Hej. Chceš byť silný človek? Zober ťažšie veci. Hej.
Čiže keď posilňuješ, nemôžeš posilňovať 1-kilogramovou činkou. Hej? Musíš proste postupne priberať viac a viac. Ak chceš byť silný. Prečo mnohí ľudia padajú? Hej? Prečo? Písmo hovorí o tom, že máme, v 1. Tesalonickým 3.8 hovorí, že máme stáť pevne. Že máme stáť pevne. V 1. Korinským 10.12 hovorí, že máme stáť tak, aby sme neodpadli, alebo aby sme nepadli. Máme stáť tak. Ale je to možné. Keď to písmo hovorí, je to možné. Ďalšie miesto je napísané v 1. Korinským 16.13 bedlite, alebo bdejte, stojte pevne vo viere, vzmužte sa a buďte silní. Sestry, vzmužte sa. To je pre všetkých toto slovo. Hej? Nie, že máte sa stať, dneska to svet chápe úplne inak. Tranzícia a tak ďalej. Nie, to proste nie. Toto je úplne jednoduché. Máme bdieť. Máme stáť pevne kde? Vo viere. Máme sa vzmužiť a byť silný. A toto hovorí Pavol, priatelia. Človek, ktorý fakt musel byť veľmi silný v živote. A toto sú naše príklady. Hej. Prečo to hovorím? Pretože my musíme čeliť tým výzvam, ktoré sú vo svete, a to je, že valí sa tu akýsi taký, neviem ako to nazvať, také čudné veci sa tu valia v spoločnosti, ktoré hovoria o tom, že máš byť slaboch. Hej. A čím slabší, tým zrejme nejaký cnostnejší človek. Hej. Stáť pevný vo viere. Štvrtá vec je stáť v milosti. Rimanom 5.2. Cez neho dostal sa nám vierou aj prístup k milosti, v ktorej stojíme. A chválime sa nádejou Božej slávy. A piata vec, prečo mnohí padajú, je, že nestoja v jednom duchu. Hej. Filipským 1.27 až 28 hovorí následovnú vec. Len žite tak, ako to zodpovedá Kristovmu evanjeliu, aby som, či už prídem a uvidím vás, či som vzdialený, počul o vás, že pevne stojíte v jednom duchu a svorne bojujete za vieru v evanjelium. Protivníkom sa nedajte ničím zastrašiť. Vidíš, protivník prichádza proti jednote. Na to, hej, na to prichádza. Protivník nemá rád jednotu. Lebo tu je napísané, že my máme vedieť pevne stáť v jednom duchu a vtedy vieme svorne bojovať za vieru v evanjelium. Hej. A protivníkom sa nedajte ničím zastrašiť. Prečo? Je to veľmi dôležité, lebo ľudia sledujú náš život a tu je napísané, že to bude znamením od Boha, im, že zahynú, ale vám, že budete spasení. To bude znamením od Boha, že oni idú do zahynutia. Povedia, pozrú sa na teba, človeče, ten ako škripu zubami proste. Oni vedia, hej, lebo vidia požehnaný život zbožných ľudí. A to není len otázka financií alebo týchto vecí, ale ich húževnatosť, ich sila. Hej. Napokon boli to kresťania, ktorí sa trošku zobudili a iným spôsobom trošku dívali na koronu. Povedali, že mne sa to celkom nezdá, že čo toto je za Buda. Mne sa to akosi nezdá celé. To boli kresťania, hej? Väčšinou. No. Smutné, ako v Amerike, ako treba vidieť, hej, proste, že čo sa deje vo svete. Zase netreba strčiť hlavu do piesku ako pštros, hej? Že ako ja tu nie som, hej. Ja silno verím, hej? Vysvetli to potom takému Ukrajincovi, ktorý musel utekať.
čo to je silno veriť proste. Tak mal silnejšie veriť a mohol zostať tam. Nie, on musel utiecť proste, lebo sa bombardovalo v jeho blízkosti. Hej. No ale ja silno verím. Hej. Niekedy Boh hovorí, že utekaj. Je to tak? Utekaj. Nie, ale ja silno verím. No dobre. Tak ďalej ver. Prečo ľudia nevíťazia? Každý kresťan potrebuje pomazanie. Každý. A každý ho má. Ján hovorí, že my máme pomazanie a to nás učí. Nás vyučuje ku všetkému. Každý človek potrebuje pomazanie. Čiže ľudia nevíťazia, alebo nemajú čerstvé pomazanie. Po druhé, ľudia nahradili chvály za modlitby, respektíve, ťažko povedať, to je taký konštrukt vetný, že neviete teraz, kto nahradil za čo, že? Jedno varovanie, ktoré bolo vyslovené v prebudení na Azusa Street, bolo, že ľudia budú uctievať Boha, ku ktorému sa nemodlia. A to vidíme to, lebo keď vyhlásiš proste nejaké chvály, že budú chvály, tak príde strašne veľa ľudí. V zápäti vyhlásiš, že pondelok sú modlitby alebo kedy, a tie čísla dramaticky klesnú. Dramaticky klesnú. A ja hovorím, prečo ľudia nevíťazia. Toto je jedna z príčin. Berieme na seba úlohy a bremena, ktoré nemáme. Preto ľudia nevíťazia. Hej. A toto napríklad sa dá vidieť v prípade Jozu a Káleba, kedy niekoľko zvedov, bolo ich 10, myslím, vyšlo sever krajiny preskúmať a vrátili sa a väčšina z nich, je to určitý princíp vo svete, ja som si to všimol. Hej. Preto ja neverím mainstreamovým médiám. Pretože väčšina sa v základných, podstatných a dôležitých otázkach mýli skoro stále. Myslieť si proste, že len preto, že to hovorí väčšina, že to je pravda, ja si to nemyslím. Ja si to nemyslím. Ja som taký človek, ktorý trošku veľa vecí spochybňuje. Počujem hento, počujem tamto. Najprv čo urobím, najprv to spochybním a potom sa tým začnem zaoberať, že či to naozaj tak je, alebo nie je. Lebo môže, nemusí byť. Hej. A teraz proste väčšina hovorila, že to nezvládneme, to nedáme. A celý Izrael sa dostal pod vplyv týchto rečí. Musíme si dať pozor na to, aké reči počúvame. Je to naozaj tak. Aké reči počúvame. Lebo niekedy proste príde zlá správa, nie dobrá správa a človek sa dostane pod očarovanie tejto správy. A to není dobré. Ho úplne okúzli a on už ani iné nevie vidieť. Neviem, či viete, o čom hovorím, asi hej. Iné už ani nevie vidieť. Ale mu hovoríš, počúvaj, však to tak nie je, veď sa spamätaj. To tak nie je. Ale určite to je. No nie je. Nemusí byť. Nauč sa veci spochybňovať. Aj tie veci, ktoré prichádzajú do tvojho života. Aj tie veci, ktoré prichádzajú do tvojho života. Čokoľvek to je, hej. Aj čo ti lekár povie napríklad, hej. Nám obom deťom niečo povedal lekár. Ešte neboli ani narodené. Obom. Jedno malo mať hlavu ako slon. A keď nie to, vieš, ako povedali, že buď to, alebo čo to bolo, raštep chrbtice.
A keby si to počúval, tak a podal sa týmto veciam, ja neviem, ako... Ne? Že zatiaľ sa netreba báť. My vám povieme, kedy sa bude treba. Takže, a teraz, buď teda zlé slová, alebo častokrát je to urážka druhých ľudí. Nesmieš sa dostať pod urážku druhých ľudí. To je tá tretia, to je ten tretí bod, prečo ľudia nevíťazia. Berú na seba úlohy a bremena, ktoré nemajú. Štvrtá vec, prečo ľudia nevíťazia, je, lebo trávime viac času s ľuďmi ako s Bohom. Piatá vec, je to bojovanie nesprávnych bojov, keď bojuješ nesprávne boje. Ľudia bojujú s inými ľuďmi. Všimni si, že učeníci napríklad chceli zvolať oheň na Samaritánov. Samaritáni neboli ich problém. Hej. Mali predsudky, brutálne predsudky. A niektorí ľudia zase bojujú boje iných ľudí. Hej. To je to, čo určite nemáme robiť. A posledná vec, prečo ľudia nevíťazia, je, že používame nesprávne zbrane. Hej. Písmo hovorí, že naše zbrane nie sú telesné. Viete, že, že meč má dve hrany, má dve ostré hrany. O takomto meči hovorí písmo. Jedna strana tej hrany, to je slovo, ktoré dostávaš, ktorým sa sýtiš, a druhá strana tej hrany je slovo, ktorým sekáš. Je slovo, ktoré vyslovuješ, ktoré používaš na zdolanie tvojho nepriateľa. Pretože nepriateľ je duchovná záležitosť a musí sa poraziť duchovným spôsobom. A slova majú duchovnú moc. Toto je niečo, ako to není, hej, že ja teraz hovorím nejaké hnutie viery, hnutie radosti, ja neviem čoho, ako to všetko ľudia ponazývali. To je skutočnosť, to je tak. Priatelia, ja som jednu vec hovoril napríklad tomu Dáriovi, hej? Že Darius, že potrebuješ všetko, hej? Ty si potrebuješ vypočuť rôznych kazateľov. Hej? Potrebuješ príjmať učenie. Aj my to tak robíme, hej? Naša cirkev. Hej? My nie sme samo rasty. Boh sa hýbe rôznym spôsobom vo svete. A Boh rôzne veci zjavil rôznym ľuďom. Hej. Nikto není na zemi taký, že by jednému človeku zjavil všetko. A preto my čerpáme. A je to dobré. Hej. A teraz, toto není licencia na to, aby ty si zobral YouTube a brousoval kadejaké somariny. Hej. Ale keď už si dospelý kresťan, ja s tým nemám problém. Hej. Keď si dospelý, vyspelý kresťan. Lebo vieš rozpoznať dobré od zlého. Hej. Neviem, či chápete, čo hovorím. Hej, nedávam licenciu na to, aby človek... Viete, Michal hovoril, že môžem pozerať hocičo. Dobre. Pozri, kresťania potrebujú vedieť obrniť svoj život. Obrň svoj život. Obrň ho dobre. Musia vedieť zjesť všetko. Poďme do Exodus 12. kapitoly, 3 až 11 budem čítať. Celej izraelskej pospolitosti oznámte. 10. dňa tohto mesiaca nech si každý rod zaobstará baránka, jedného baránka pre domácnosť. Ak je rodina malá a nemohla by zjesť jedného baránka, nech sa spojí s najbližším susedom, aby ich bolo dosť na zjedenie baránka. Celého baránka. No, a teraz pozeráš na svoju rodinu, aká je veľká, a teraz rozmýšľaš, že ktorého baránka vybereš. Či takého, alebo trošku väčšieho. Ale on musí mať jeden rok. Takže musíš si taký vyberať. Baránok musí byť bez chyby, ročný samček. Môžete ho vybrať z jahňat alebo z kozliat.
Budete ho opatrovať do 14. dňa toho mesiaca a pred večerom ho celé zhromaždenie izraelského spoločenstva zareže. Šmik. Vezmú z jeho krvi a potrú ňou obe veraje a ich hornú časť na dverách svojich domov, v ktorých budú jesť. Na margo toho odborníci hovoria, že keď to natierali, tie veraje dverí, natreli do kríža. Hej. Takto hovorí asi Mišna alebo nejaké takéto staré spisy. Takže vzali krv a natreli. Hej. V tú noc budú jesť meso upečené na ohni, budú ho jesť spolu s nekvaseným chlebom a s horkými bylinami. Nesmiete z neho jesť nič surové ani uvarené vo vode, len upečené na ohni s hlavou, nohami a vnútornosťami. Neznamená, že hlavu, nohy a vnútornosti jedli, ale museli to upiecť celé, hej? Nič z neho nesmie zostať do rána. Keby z neho niečo zostalo, spálite to na ohni. A budete to jesť takto, dvojbodka. Budete mať opásané bedrá, sandále na nohách a palicu v ruke. Budete ho jesť narýchlo, lebo je to Hospodinov Pesach. Musia kresťania vedieť prehltnúť aj nepríjemné veci. To je súčasť nášho života, priatelia. To je súčasť nášho života. Horké byliny. Čo sú horké byliny? To je to, čo je nepríjemné. Nemôžu mať kresťania svrblavé uši a hľadať si učiteľov, ktorí im vyhovujú a ktorí ich neurazia. Neurazia ich malú dušičku. Julius Cezar povedal takúto vec. Ľudia ochotne veria tomu, čo mu chcú. Toľko múdrosti v jednej vete. Ľudia ochotne veria tomu, čo mu chcú. No, ale nie my. My potrebujeme veriť nie tomu, čo mu chceme, ale tomu, čo hovorí Božie slovo. Čo je napísané v 2. Timoteovi 4:1-5? Pred Bohom a Ježišom Kristom, ktorý bude súdiť živých aj mŕtvych, ťa zaprisahávam v mene jeho zjavenia a jeho kráľovstva. Hlásaj slovo, naliehaj v priaznivý i nepriaznivý čas. Presviečaj, karhaj, povzbucuj so všetkou trpezlivosťou a ponaučením. Príde totiž čas, keď ľudia neznesú zdravú náuku, ale podľa vlastných žiadostí sa budú zháňať za učiteľmi, aby im šteklili uši. To je zaujímavé. Pudliky, pudliky. Poštekliť uška. Nič. Dobre, poďme ďalej. Takže príde totiž čas, a hovorí o tomto čase, priatelia, už sme tam, keď ľudia neznesú zdravú náuku, ale podľa vlastných žiadostí sa budú zháňať za učiteľmi, aby im šteklili uši, odvrátia sluch od pravdy a priklonia sa k bájkam, k mystike, ku takým zvláštnostiam, hej, také, čo neosožia. Ale ty buď vo všetkom triezvý, znášaj útrapy, konaj dielo hlásateľa, evanjelia a dôsledne plň svoju službu. Hej, ako Pavol nebol žiaden mystik. Hej. Hovorí to o dôslednosti. Hovorí to o takých podstatných veciach, ktoré si málo kto všimne. Hej. Myslia si, že treba hlavne mávať rukami, alebo ja neviem, hej, treba robiť také tie... Ako, pozri, niektoré veci sú súčasťou prebudenia, a akože len si myslím, že niektoré veci netreba vyhľadávať zbytočne a netreba z nich spraviť medeného hada. Hej. Čiže budúcu modlu. A nádej pre každého, čo hovorí ten tretí verš. Lebo príde čas, keď ľudia budú chcieť počuť nebudú chcieť počuť zdravé učenie, zoženú si učiteľov, ktorí im budú vravieť to, čo oni budú chcieť počuť. Odvrátia sa od Božieho slova a dajú sa strhnúť najnezmyselnejšími ideami. To je pekne povedané. A Botek hovorí, že ľudia si nazháňajú si učiteľov poza svojich chúťok, aby im šteklili uši. Ľudia nechcú počúvať o slovách ako trpezlivosť
alebo disciplína. No? A pritom to je veľmi dôležitá vec v našich životoch. Trpezlivosť a disciplína. Prečo? Pretože je to pre nich príliš neduchovné. Chcú instantné riešenia. Myslia, že proste, že fakt, že pastor zamávaj rukou. Hej, proste, no tak zamávaj. Niektoré veci nejdu, neodchádzajú týmto spôsobom. Niektoré veci neodchádzajú týmto spôsobom. Ale čím? Tým, že dáš úzdu na svoje telo. Tým, že ho prinútiš poslúchať Božie slovo Ježiša Krista. Presne tak. Ľudia nechcú počuť, že svet leží v zlom. Prečo? Lebo je to konfrontácia. Ľudia nebývajú radi konfrontovaní. Keď ľudia prichádzajú na poradenstvo, častokrát nepočujú to, čo by chceli, tak potom idú na druhé a ďalšie poradenstvo, aby získali, dokiaľ nenájdu to, čo chcú počuť. To tak je. To tak je. Ale to tak nesmie byť. Není to dobré týmto spôsobom. No, Izaiáš 30. kapitola hovorí nasledovnú vec. Nebudem čítať, nemusíš otvárať. Teraz choď, napíš to pred nimi na tabuľu. Zaznač to do knihy a zostane to v budúcich dňoch ako svedectvo na veky. Veď je to národ odbojný. Sú to lživí synovia, synovia, čo nechcú počuť poučenie Hospodina. Vidíš, problém je, že ľudia nechcú počuť poučenie Hospodinové. Prečo? Lebo niektoré veci sú naozaj trošku ťažšie. Ľudia chcú skratkovité, rýchle riešenia. Ale ozajstné riešenia sú tie, kedy ty pretlačíš, zvíťazíš a vybojuješ boje. Nie, že príde niekto a myslíš si, že on to za teba spraví. To je najlepšie. To by bolo najjednoduchšie. Počúvaj, správ to za mňa. Jasné. Nemám čo robiť celý deň. Ach. No. No a čo tu je napísané? Že títo ľudia vravia vidcom, dvojbodka. Nedívajte sa. A tým, čo majú dar videnia, neukazujte nám, čo je správne. Len nám pochlebujte a zavádzajte nás. Odstúpte z cesty, uhnite schodníka, odstráňte spred nás svätého Izraela. O toto ide. Hej. Lebo Boh má dve stránky, priatelia. Dve. Vieme, že Ježiš je predstavený v dvoch takých obrazoch. Baránok a lev. Ďaká Bohu, že teraz žijeme v období milosti. Hej. Ale to neznamená, že Boh nás nemôže súdiť. Naše postoje, naše motívy, naše vnútro. Toto je súd, o ktorom rozprávam. Existuje iný súd, to je ten, ktorý je vonku. Mimo cirkev. Vonku prebieha iný súd. Toho nie sme my súčasťou. My súdime svoj vlastný život. Hej? A nás sa potom nemá právo dotýkať to, čo je vonku. Hej? Hej? Dobre. No. Budem o tom asi trošku viacej hovoriť, lebo sú v tom mnohé nepochopenia v týchto veciach. Lebo musíš rozmýšľať aj nad tým, hej? Však keď prišiel hurikán Katrina a to bolo proste, že New Orleans proste celý bol pod vodou. Myslíš, že tam nebol ani jeden kresťan? Tieto otázky treba mať. Hej? Na druhú stranu, neviem, či ste počuli alebo čítali, že keď dvojičky padli, takže že bolo zvláštne, že tam bolo najmenej ľudí za celú históriu dvojčiek. Dnuka. Inak to býva celkom prax naplnené, ale že zrazu všetci mali nejaké dovolenky, hento, tamto, zrazu proste boli preč. Niektorí kresťania vypovedali proste, že Boh im povedal, aby tam nešli.
Ďaká Bohu. Hej. Dneska je 11. september. No vidíš. Budem v stredu trošku o tom hovoriť. Dneska je 11. september. Od toho dňa veci boli úplne iné. To sú určité momenty v histórii, vidíte, že sa veci menia. Radikálne sa otáča tok vody. Proste zrazu sa nejaké veci menia vo svete. A my nemôžeme byť takí ľudia, že toto nevšímame. Prečo? Lebo nás to zastrašuje, lebo nás to irituje. Necítim sa dobre, keď to počúvam. Poviem ti prečo. Si fragilný. Potrebuješ sa obrniť. Potrebuješ mať hrošiu kožu. A potom môže prísť komár, ovad, hoci čo. Nech skúsi. Potrebuješ sa obrniť. Povedz to svojmu susedovi. Potrebuješ sa obrniť. Botek hovorí, že ktorí kážu vidcom, nesmiete vidieť a prorokom, neprorokujte nám nič jasné, hovorte nám veci príjemné, vízie klamlivé. Bible 21. storočia. Říkaj vidoucím, nemnejte videní a prorokom, neprorokujte nám pravdu, říkejte nám jen lichotky a prorokujte lži. Taký je svet, tak toto vyzerá proste, hej, ale vidíte, na to tam je napísané, aby sme sa posunuli ďalej. Ťažkosti života si niekedy nevyberajú. Ťažkosti prichádzajú a možno aj niektorí z vás idú cez nejaké ťažkosti, ale ľudia nesmú ostať pod týmito ťažkosťami. Hej. Človek musí budovať odolnosť. Čo to je odolnosť? Odolnosť je nezlomnosť, pevnosť, pružnosť. Hej. Odolnosť je schopnosť odraziť sa od každej zlej životnej situácie. Úplne ako taká kaučková loptička. Pink. Si pamätám, kedy si dávno som bol dieťa a to prišlo ako novinka. Sme šli na ihrisko, kde bol asfalt a hneď sme to proste búchali, že ako vysoko to vyskočí. Nadbytovku jednu, nadbytovku druhú proste. A potom sme to nevedeli nájsť. Lebo to sme... Ale takýto musíme byť. Takýto musíme byť. Čím viac a silnejšie ťa niekto chytí a trestne o zem, tým lepšie sa odrazíš. Pružnosť. Nezdolnosť. Nezdolateľnosť. Alebo neochvejnosť. Hej. Žiadne trasoritky, priatelia. Žiadne osiky, ktoré sa zachvejú takto vo vetre. Nie. My musíme byť silní. Dokážeš povstať z ťažkosti a nepriazne. Počúval som jednu ženu, TED Talk, a dobre hovorila. Dobre hovorila. Ona bola učiteľka, ona bola špecialistka v tomto obore húževnatosti. Ako budovať tieto veci. Hej, pomáhala ľuďom. A jedného dňa proste jej malá dcéra proste zahynula v automobilovej dopravnej nehode. A vtedy povedala proste, že teraz tie veci, ktoré som prečítala, teda, ktoré iným ľuďom pomáham, teraz to musím aplikovať do svojho života. Predstavte si, že ona cez to prešla. Ale koľký ľudia proste cez tieto veci nedokážu prejsť? Ja teraz nehovorím proste, že sa nám takéto veci majú diať. Nemajú. Nemajú. Nemajú, určite nie. My musíme chrániť seba, proste dávať sa pod svetú krv Ježiša. Musíme dávať pod krv našich bratov, naše sestry, našu rodinu a tak ďalej. A potrebujeme zachovávať sa čistým od tohto sveta. Je to tak.
Pozri, dokážeš vziať zodpovednosť vo svojom živote a zmeniť svoje myslenie aj uprostred ťažkých situácií. To skratkovité riešenie častokrát ľudí vedie k tomu, aby sa stali, aby navliekli na seba mentalitu obete a začali iných obviňovať a začali hovoriť proste, aké všetko okolo nich je nespravodlivé a aké všetko okolo nich je zlé a ťažké. Na tom TED Talku to bolo hneď zaujímavé, lebo ona dala postaviť, spýtala sa, kto v živote prechádzal cez takúto vec. Povedala asi 7-8 vecí, všetci sa postavili. Hej, tisíc ľudí sa tam postavilo. Tisíc tam nebolo, ale 500 ľudí možno sa postavilo na svoje nohy. No. Takže vieme prejsť, dokážeš povstať cez tieto veci. My sme ale zodpovední za nápravu svojich myšlienok, svojich postojov, našu pohľadu na svet, náš svetonázor. My sme zodpovední za to, aby sme upravili tieto veci. Ako ich máme upraviť? Na základe Božieho slova. Hej. Musíš poznať Bibliu. Naše videnie o druhých ľuďoch. Naprav. Nemôžeš mať zlé videnie o bratoch, o sestrách. Ja napríklad som veľmi, veľmi, veľmi smutný, proste, že mnohí ľudia majú absolútne zlé videnie o ruských bratoch. Ako keby to ani ľudia neboli. A že oni nemajú právo sa vyjadrovať ničomu. Hej. V medziľudských vzťahoch, priatelia, nemôže fungovať tá vec, že rob druhému dobre, ako to ty vidíš. Bez ohľadu na to, ako to on vidí. Toto nemôže fungovať v medziľudských vzťahoch. Rob druhým to, čo vidíš, ako ty dobre. Pretože cesta do pekla, to je známy výrok, cesta do pekla je dláždená dobrými úmyslami. Keď ty nemôžeš prinútiť druhého človeka to, čo si myslíš, že je dobré. Takže v medziľudských vzťahoch má vyššiu prioritu, je dôležitejšie, je podstatnejšie to, aby si rešpektoval druhého z jeho taký, aký je, s jeho názormi a s jeho chápaním a videním. Toto je v medziľudských vzťahoch. Hej? Takže keď si jeden národ zavrie uši pred druhým národom, potom vznikajú protivenstva, problémy a boje. To je tak. Hej? Predstav si, že by si malo... Nechceš napríklad mať rozhádaných susedov s tebou, nie? Nechceš. Ja tiež nie. No. My máme čo robiť. My nemáme ohýbať Božie slovo, ale Božie slovo musí ohýbať nás. Hej. Húževnatosť je schopnosť odraziť sa od životných ťažkostí, od sklamaní, od zlyhaní a od bolesti. Húževnatí ľudia vedia, že ťažkosti a utrpenie je súčasťou života okolo nás. Keď prídu ťažké veci, vedia, že toto sa deje všade. Viete, že je napísané v písme, že tieto všetky utrpenia všetci bratia po celom svete musia znášať. Hej. Nepýtajú sa títo ľudia, že prečo ja. Hej. Čo hovorí Pavol? Pavol hovorí, že ty buď triezvy, vo všetkom trp, čo príde zlé, konaj dielo evanjelistu, vykonaj svoju službu. Ty teda znášaj zlo ako dobrý vojak Ježiša Krista. Halelúja. Dobrí vojaci. Húževnatí ľudia vedia správne zamerať svoju pozornosť. Vedia realisticky zhodnotiť situáciu. Vedia sa sústrediť na veci, ktoré vedia ovplyvniť a nesústrediť na veci, ktoré ovplyvniť nevedia.
Nezameriavajú sa negatívne veci, ale vedia sa zamerať na dobré veci. Všimnite si proste, že tie veselé kopy ľudí, čo sú, oni ľahko prejdú cez veci. O mnoho ľahšie ako tí, čo sú takí zadumaní, deprimovaní ľudia. Nie je dobrá, depresia nie je dobrá. To nikde v písme nevidíš proste, že by depresia bola dobrá. Chválospev na miesto depresie. Radosť na miesto depresie. Poviem ti, čo zničí depresiu. To je chválospev a radosť. Hej? To písmo tak hovorí, aspoň teda. Hej? Húževnatí ľudia sa pýtajú jednu vec. Je to, čo robím, správne alebo nesprávne? Hej? Aký to má účinok? Ubližuje mi to? Alebo mi to pomáha? Toto sa nepýtajú dnešní vodcovia vo svete. Čo to spôsobí pre milióny ľudí? To je jedno, im to je jedno. Oni idú proste podporovať súčasnú vec. Hej? Neviem, či poznáte ten termín mávaniec cnosťou. Ukážu, akí sú strašne solidárni. Tlačia nejaké tlačítko pri voľbách napríklad, že ja hlasujem za túto solidárnu vec. A pritom nič to nevyrieši. Nič. Absolútne nič to nevyrieši. My potrebujeme iných vodcov, potrebujeme ľudí, ktorí sadnú do lietadla, stretnú sa s Putinom a vyjednajú mier. Ale toto nikto nechce spraviť, priatelia. Prečo? Lebo máme slabých a hlúpých, bláznivých vodcov. Oni radšej obetujú, viete, hovorí sa o obetiach. Musíme priniesť obete. Hej? Menej kúriť. Menej jesť. Hovorí, hej, že hovorí sa o prídavkoch, proste, že na prídel potraviny. A čo ti už akože dáva? Ja to ako, že toto ideme urobiť kvôli tomu, aby sme podporili súčasnú vec. Dobro veci. Ja hovorím, že cesta do pekla je dláždená dobrými úmyslami. Normálny, múdry človek sa pýta, čo to spôsobí. Sprostý človek vôbec nehľadí do dôsledkov. Nehľadí. Prepáčte, že som sa trošku rozhoril týmto smerom. Ideme naspäť, dobre? Húževnatí ľudia, ale vidím, že ste počúvali. Bolo počuť mušku. Húževnatí ľudia sa nevidia ako obeť. Ale dobre, že viete, keď to niekedy otvorím, pozri, keď to niekedy otvorím, neuraz sa. Neuraz sa, že je to iný názor, ako máš ty. Nevadí. Nevadí. V tomto sa musia naučiť ľudia. Akože dneska je tu taký obrovský tlak toho wokizmu, že nesmieš povedať to, čo ťa urazí, to, čo urazí toho druhého. A ja, priatelia, idem proti tomu. A môže ťa aj urvať z tej stoličky. Halelúja. Dobre, že sa smejete. Hej. Je to tak. Takže húževnatí ľudia sa nevidia ako obeť. Húževnatí ľudia ostávajú flexibilní a adaptovateľní. Musíš sa vedieť adaptovať v každej situácii. V každej. Títo ľudia vždycky prežili. Húževnatí ľudia sú milí a trpezliví. Húževnatí ľudia sú vďační ľudia. Vo všetkom ďakujte. Lebo to je vôľa Božia v Kristovi Ježišovi. Není tu napísané, že za všetko ďakujte, všetko zlé, čo príde. Ale v tom všetkom, aj keď je niečo zlé, vieme ďakovať. Lebo to nás vyslobodí. Húževnatí ľudia budujú silné vzťahy. Húževnatí ľudia poznajú svoje limity. Priatelia, toto treba... Proste, áno, myslím, že Aďo hovoril o tom nahajpovaní. Hej. Proste niektorí ľudia sa nahajpujú a myslia si proste, že duševným spôsobom budú tlačiť a robiť zo seba geroja, až potom raz proste môžu vyhorieť. Ja keď to vidím proste, tak ja tak cúvnem a ja pozerám, že čo sa bude diať. Lebo není to dobré proste nahajpovať sa proste. A idem do toho a potom, vieš koľkých som videl proste, že toto ideme robiť, hen to budem robiť, tam to budem robiť. No je dobre, však ukáž. To neprešiel ani pol roka a už bol preč. To je jedno, dobre. A...
Každý má slepú škvrnu, priatelia. Každý. Každý má nejakú slabosť, nie je dokonalý, preto potrebujeme poznať svoje limity. Potrebujeme ľudí okolo seba, ktorí nám dokážu tieto veci povedať. A húževnatí ľudia sa vedia vysporiadať s odmietnutím. Odmietnutie je základný ľudský problém. Hej. Sú dva základné ľudské problémy, to je odmietnutie a hanba. A tieto veci kresťan potrebuje prekonať vo svojom živote. Prekonať to. Nemôže byť odmietnutie na tvojom živote. Prečo? Lebo si milovaný, si prijatý v Ježišovi. A nemôže byť hanba na tebe. Prečo? Pretože Ježiš ťa úplne očistil. Dal ti nový oblek, nové oblečenie, rúcho, ktoré je čisto čirobiele. S týmto rúchom budeš vedieť prísť až pred neho. A on sa pozrie na teba a bude vidieť, že všetko v poriadku. Všetko hrá. Takže buduj tieto veci. My napríklad musíme stále v tej alfe hovoriť tieto veci. Hej. Ako keby si niekedy ako keby si hrách o stenu hodil. Hej. To není dobré. Proste akceptuj to, čo hovorí písmo. Podaj sa tomu. Aj keď to je ťažké. Ľudia nechcú akceptovať, že sú dobré a zlé časy. Hej. Že je leto a že je zima. Ľudia odmietajú prijať tento koncept. A keď potom keď problém vypadá nezdolateľný, príliš veľký a trvá príliš dlho, Biblia nám neumožňuje sa vzdať. Biblia ti nedovoluje sa vzdať. Nemôžeš sa vzdať. Boh nenávidí zbabelosť, priatelia. Musíš byť silný a to je jediná tvoja možnosť. Je to tak. Silný v Pánovi, nie že silný, aby si stúpal ľuďom po krku. Silný v Pánovi. Hej? Diablovi stúpaj po krku, ale nie ľuďom. Noach staval archu 120 dní, ale mnohí kresťania už po pol roku povedia, že dosť. 120 rokov, priatelia, a my stavame tiež archu, veľkú archu. Veľa ľudí sa odvezie na tejto arche do neba. Hej? Nebudú tam žirafa. Možno aj tie zoberieme so sebou, ale bude to super. Winston Churchill povedal, keď prechádzaš cez peklo, pokračuj. Potrebuješ pokračovať, či si unavený, alebo nie. Potrebuješ ísť ďalej, či vládzeš, alebo nie. Boh je s nami a ak je Boh za nás, tak to je proti nám. Halelúja. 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 Niekedy musíme bojovať s externými nepriateľmi. Hej. Ale sú aj nepriatelia v nás. Poviem troch. Nepriateľov v nás. Prvý nepriateľ, ľahostajnosť, nevšímavosť, bezstarostnosť. Druhý nepriateľ je pochybnosť, čo vie tak až do cynizmu zájsť. Neviem, či Boh ešte robí nejaké zázraky. To je cynizmus. Je proste nie je dobré. A posledná vec je nerozhodnosť. Nerozhodnosť. To je nepriateľ, ktorý je v nás. To musíme poraziť. Chcete ešte vedieť, ako Ježiš riešil stres? Hej, máme čas? No, Ježiš je totiž našim modelom, je našim príkladom. Ježiš musel riešiť stres. Priatelia, ako to je možné? Veď Ježiš nemal stres. Stres není vec, ktorú si môžeš vybrať. Stres to je tlak, ktorý prichádza zvonku. Hej? Nie, že si to proste, že to je... Ježiš nemal ten svoj vnútorný stres. Taký ten nepokoj. Ježiš bol pokojná bytosť. Ježiš bol pod neustálou kritikou. Chceli ho zabiť. Bol nepochopený. Stále ľudia po ňom niečo chceli. Musel sa utiahnuť vždy na nejaké prázdne miesto. Konečne žiaden človek. Takže... Ježiš sa potýkal s týmito vecami.
Židom 12:1-3 o tom hovorí veľmi jasne. Keďže máme okolo seba taký zástup hrdinov viery, odhoďme všetku príťaž, aj hriech, ktorý nás tak ľahko opantáva a vytrvajme v určenom behu. Vytrvajme v určenom behu. Hej. Tu to vidíš. Proste musíš vytrvať. S pohľadom upretým na Ježiša. Čiže z neho si musíme brať príklad, ktorý vložil do našich srdc vieru a až do konca nám ju zanechá a zachová. On namiesto radosti, ktorá sa mu núkala, vzal na seba kríž, nedbajúc na potupu. A teraz, ako víťaz, sedí po pravici Božieho trónu. Myslíte na to, čo všetko musel zniesť od hriešnikov, aby ste neochabovali a neklesali na duchu. Takže musíme sa dívať na Ježiša, na to, cez čo on musel prejsť, prečo, aby my sme nepadali, aby my sme neboli slabí, aby my sme neklesali na duchu a neochabovali. Takže tu je to, ako sa máme na veci dívať. Takže prvá vec je princíp istoty. Potrebuješ vedieť, že si milovaný. Ježiš povedal, že otec ma miluje. Poviem cez to trošku rýchlejšie, ako som chcel. Druhý princíp je princíp identity. Musíš upevňovať svoju identitu. Musíš vedieť, kto si a čo máš. Ježiš to vedel, 18 krát vyjadril ja som. Vedel, kto je. Sú to tie slávne vyhlásenia Ježiša, kedy povedal, že ja som. Hej, ja som dvere a tak ďalej. Princíp motivácie, komu sa snažíš zapáčiť. Ak sa snažíš zapáčiť všetkým, môžem ťa poľutovať. Nezapáčiš sa všetkým. Musíš sa zapáčiť iba tomu jednému. To ti zjednoduší život. Jednému. Stačí jednému. Nie. Nie Olimu. Pánovi. Zase myslí na telesné veci. Ale dobre rozmýšľa, lebo treba. Treba sa zapáčiť, no aj mužovi, dobre, dobre. A zase muž, aj žene a tak ďalej. Ale zjednoduším ti život. Stačí, keď sa zapáčiš len jednému. Takže, poďme ďalej. Princíp poslania, potrebuješ poznať svoje poverenie, svoje poslanie. Keď vieš, čo je tvoja úloha, preto vieš, čo tvoja úloha nie je. Viete, ľudia, ktorí nevedia, čo je ich úloha, sú všetečníci, ktorí pobehujú a miešajú sa ľuďom do života. Ale keď vieš, čo je tvoja úloha, tak to nerobíš. Princíp koncentrácie. Zameraj sa na to, na čom záleží. To znamená, usporiadaj si priority. Je veľa vecí, ktoré nemusíš robiť. Fakt, nemusíš byť všade a nemusíš robiť všetko. Princíp oddychu alebo meditácie. Sám potrebuješ tráviť čas s Bohom. Hej. Ježiš vyšiel von ako zvyčajne, čiže on mal zvyk, a odobral sa na Olivový vrch a učeníci ho nasledovali. Hej. Zvyk si vytvoríš tým, že budeš vytrvalo niečo opakovať. A princíp spoločenstva je posledná vec. Tráv čas so skupinou ľudí, kde vidíš podporu. Hej. Určitú blízkosť, určitý zmysel. Hej. Ježiš mal takúto svoju skupinu. A tu je to veľmi dobre vyjadrené. Matúš 26:38 povedal im, moja duša je smutná až na smrť. Hej. Veľmi ťažké obdobie. Čo bolo riešenie? Zostaňte tu a bdejte so mnou. Hej, a potom hovoril, že to ste nemohli aspoň chvíľku vydržať. Náš majster niesol obrovské veci. A dal nám príklad. Takže je jedno, v akom stave sa nachádzaš, kde si, ale Boh ťa cez to vie preniesť. Pozeraj na svojho veľkňaza, Ježíš Kristus, ktorý pretrpel všetky tie veci. Všetky veci pretrpel. A samozrejme, urobil to preto, aby ty si tie veci nemusel znášať a ísť cez to. Ale Boh ťa zachránil. Boh
urobil tie veci. Môžeme sa postaviť. Už sme na konci. Halelúja.